Igor Matovič na adresu najmä bratislavských mimovládok vyhlásil, rozkradli stovky miliónov eur, ktoré vykazovali akože bohumilú činnosť, ako učia Rómov v osadách tancovať, variť a šiť. Rómske mimovládky považujú tieto klamlivé útoky za neférové. Kritizovaná bola aj prezidentka Zuzana Čaputová. Inštitút ľudských práv skonštatoval, že je síce chválihodné, keď sa pani prezidentka angažuje za dodržiavanie ľudských práv v Rusku, Číne alebo na Kube, no pri návšteve Dubaja a stretnutí s prezidentom Spojených arabských emirátov túto tému ako si pozabudla nastoliť. V Emirátoch pritom pracuje 250 000 zahraničných robotníkov v podmienkach otroctva. Fyzické tresty sú tam bežné a kritici sa strácajú alebo nečakane umierajú. No, tak. K tomuto by som mohol podotknúť len, že učiť naozaj Rómov tancovať, variť a šiť, no tak to hádam, niekto skutočne nie je v poriadku. To by nás Rómovia mohli učiť, lebo ak niečo teda vedia, určite najlepšie tancovať. A podľa mňa aj variť a šiť. No. Takže nech učia aj niečo iné a Rómovia nech toto učia zvyšok populácie, lebo to naozaj im ide. Definitívne. No a viete, s tými ľudskými právami, ja keď idem do čínskej reštaurácie, tak kým to nevyriešim s tým vrchným ľudské právo, ja si aj neobjednám. To si viem predstaviť. Neexistuje. A keď som, tak potom si niečo objednám. Niečo malé a potom si tiež zoberete, ak sme nespravodliví. Boli sme tu proti Sputniku, áno, ale žerieme ruskú zmrzlinu aj ruské vajcia. Bez nejakých problémov vôbec sa nezaoberáme. A ja som urobil takú analýzu ruského vajca a zistil som podľa toho, čo sa tam všetko nachádza, že tam podľa mňa muselo existovať domáce násilie. Takže opatrne aj s ruskými vajcami. Je to som háklivá. Chcel, je to veľmi háklivá vec, že čo konzumovať. Mňa by zaujímalo, či tých 250 000 robotníkov tam dostali násilie do tých Emirátov. Mám také podozrenie, že v tom má prsty pán Šoroš. Ale my aj tak... Ovin obľúbenie. Áno, to je môj obľúbenie. Chvíľu som tu nebol, ale pozerám, že si sa posunula.